Ahojte, moje meno je Mišo, toto je môj kolega Peter. Ahojte. A Krav Maga sa venujeme od roku 2008. Často k nám chodia ľudia, ktorí majú rôzne predstavy alebo očakávania. Môžeme povedať, že niekedy aj romantické predstavy až do prvého tréningu. Áno, no preto niektorí odídu po prvom tréningu, niektorí po druhom, po treťom, ale niektorí zostávajú dlhé roky. Čo je veľmi dôležité a kľúčové pre tréning, lebo ako hovoríme, practice make perfect. A tréning je kľúč, čiže skratky neexistujú. A ak vám niekto tvrdí, že si spravíte niekde 2-3 hodinový seminár a naučíte sa reálne vyriešiť nejaký problém na ulici, tak vtedy by som skôr spomenul tú romantickú predstavu, lebo to tak naozaj nie je. A pravdou je, že na tých prvých tréningoch ľudia sú konfrontovaní často sami so sebou. Čiže môžeme povedať, že áno, že Krav Maga není úplne pre každého. A je to absolútne v poriadku, lebo tí ľudia niekedy narazia na svoje ego alebo na svoju komfortnú zónu, ktorú vlastne, čo sa týka tréningov, budujeme a pracujeme vlastne na takých 4 stĺpoch, čo sa týka Krav Maga. Takže tí ľudia, ktorí k nám prídu na prvý, druhý tréning, často narazia na nejaký svoj limit. A preto aj odchádzajú. Často to je ego, a to ako hovoríme v Krav Maga, to je prvá lekcia, daj ego do vrecka. Nepotrebuješ. Alebo do tašky, keď máš tašku. Tu je dôležité vedieť, že ego nám naozaj nepomáha. To ono vždy viac bere ako dáva. A najväčší benefit Krav Maga je, že v podstate, keď sa niečo niekde vonku zomelie, tak to viete vyriešiť a postupne sa tí ľudia... Peter, prečo ľudia chodia ku nám na tréningy? Čo si ty myslíš? Ja si myslím, že majú nejaké predstavy, často romantické. A je pravdou, že niekedy končia hneď po prvom tréningu, niekedy po 2. A niekedy aj po 3. Niekedy aj po 3. Ide o to, že ťažko povedať, akú majú motiváciu. Môžu mať strach zo zlej skúsenosti, alebo sa im niečo zle stalo, alebo sú len zvedaví a hľadajú pre seba nejakú voľnočasovú činnosť. Čiže sa im nič nestalo vlastne. Nič nestalo, aj to neznamená, že niečo nehrozí na ulici. A je fajn sledovať tých ľudí, ako sa menia počas tréningu s odstupom času, lebo po tých 2 tréningoch naozaj tí ľudia sa nič nenaučia. Chce to trošku času. A je tiež niekedy funny sledovať tých ľudí, ako reagujú počas tréningu. Že trošku dostanú nejaký stres a zrazu ruka, noha. Chaos a nevedia, čo s tým a ako a majú nejakú predstavu, niekoho musím uderiť. A potom, keď je v drille trošku stres, chaos, tak tí ľudia úplne inak reagujú. Nehovorím, že je to smiešné sa na to pozerať, ale oni sami sú prekvapení, že keď sú konfrontovaní s tou realitou, aj keď teda iba čo sa týka tréningu, že všímať si tie reakcie, asi ako by reagovali na ulici. Ak by takto reagovali na ulici, tak im hrozí naozaj vážne zranenie. A to neznamená, že nemôžu si to vyskúšať, že je to dobre vyskúšať, ale nehovorím, že Krav Maga není úplne pre každého a asi si myslím, Michal, že je to úplne OK. Ja si to myslím tiež, no. Lebo prísť s takým egom a odísť s takým egom, no není to proste pre každého. Že pravdou je, že keď ťa ego ovláda alebo brzdí, je dobre, keď ťa brzdí, horšie, keď ťa ovláda. Tu si treba vždy uvedomiť, že čo ti ego dáva, čo ti ego bere. A to je jedna z prvých tých... Jak bol ego rytmus Aneš. Je to prvá z lekcií v Krav Maga, no zeber ego, daj si do vrecka alebo do tašky, alebo ho vôbec neber do haly, lebo ho nepotrebuješ. Samozrejme, ľudia môžu potom naraziť na iné obmedzenia. Nemyslím, že len mentálne, ale fyzické, že majú vážne zdravotné problémy, ale my hovoríme, že Krav Maga je pre všetkých, aj keď úplne nie. Ale niekedy tí ľudia si myslia, že vyriešia ten konflikt po svojom, majú určitú predstavu o tom a potom naozaj zistia, že sú určité veci, ktoré sú super dôležité pre sebaobranu, však k tomu sa dostaneme aj neskôr, že ako by mali tie konflikty riešiť, alebo čo si majú všímať na tej ulici, že toto je vlastne pridaná hodnota Krav Maga, nelen niekoho udrieť do tváre, ale vedieť niečo o tom konflikte, ako sa to odvíja na tej ulici, čo je to časová os, všetky tie veci, ktoré preberáme na tréningoch, čo je v podstate ten najväčší benefit
Okrem toho, že teda nejako formujú tú svoju postavu, idú hore fyzicky, mení sa u nich energia, čiže môžeme rozprávať o nejakej transformácii, tak potom samozrejme bavíme sa aj o nejakom bezpečnostnom manažmente. Na čo si majú tí ľudia dať pozor, aby sa vyhli nejakým konfliktom, nie vždy sa to dá. Ale generálne je to veľmi zaujímavé sledovať tých ľudí, ako tou transformáciou prechádzajú, že príde žena k nám na tréning trošku submisívna, ustrachaná. No a po roku už vidíme, že tá energia sa zmení u nej, alebo neviem, či si pamätáš toho Peťa z Nitry, malého. Áno. Po 2 rokoch začal zarastať. Prišiel s tým, že každý ho bije, že proste vždycky príde a narazí na niekoho, kto ho chce vyfackať. Po 2 rokoch tréningu proste prišiel, že už by som to aj tak nejako chcel vyskúšať na tej ulici, ale ľudia ma prestali otravovať. Čo je super na tej úrovni prevencie, že sa zmení tá energia u ľudí. Áno, je to nonverbálne nejaké správanie toho človeka. Ale stále tvrdím to, že najdôležitejší je tréning, lebo myslím si, že skrátky neexistujú, ak vám niekto podsúva, alebo tým ľuďom podsúva. Moc sa kvôli tým kamerám. Jasné. Ak vám niekto podsúva, že vás za 2 tréningy naučí viac ako za 2 roky, môže mať pravdu, ale v skutočnosti není to úplne reálne. Čiže myslím si, že practice makes perfect, tréning je kľúč a je to super dôležité. Je možno dobre si vyskúšať taký nejaký seminár 3-4 hodinový, či ťa to zaujme alebo nezaujme a potom uvidíš, že či chceš pokračovať, nechceš pokračovať. Samozrejme si vybrať nejakú tú školu. Dneska našťastie tí ľudia si majú na výber. To nemá byť o tom, že my hovoríme, že Krav Maga je najlepšia. Pre niekoho môže byť, pre niekoho nemusí byť. To je, zase sa vracame k tomu, že môže to byť pre niekoho, alebo nie je to pre všetkých, je to v poriadku. Ale dneska v tom prostredí majú ľudia na výber, čo pre seba vyberú. Ale pre mňa, za mňa, myslím si, že hovorím aj za teba, Krav Maga super. Vybereš si, čo chceš. Pre mňa, za mňa, formy behind me. Áno, no, je to tak. Či už vyberáš karate, dôležité je, že sa hýbeš, či MMA, či čo, hop čip, čibirip čip. Je to na tebe. Buď spoko. Prídi, keď chceš, vyskúšaš, keď neprídeš, no nemôžeš odísť, každému povieme. Nevyskúšaš. Je to len na vás. Kultúr. Že pre mňa ako inštruktora je veľmi zaujímavé sledovať tie reakcie, hlavne u tých ľudí, ktorí začínajú a neskôr aj ich transformáciu, ako reagujú na ten chaos a stres pri tréningu. Niekedy trénujú len techniky, ale už keď proste pridáme v tých drilloch, že není to 1 na 1, je to 2 na 1, 3 na 1. Zhasne sa svetlo. Že sú zhoršené tie svetelné podmienky, vypeckujeme hudbu, alebo niekto začne hučať na ňo, že ako tí ľudia mrznú a ako reagujú, lebo tak zrejme by asi aj reagovali na ulici. A potom, keď to nejako po tréningu analyzujú, tak si hovoria, že Ježišmaria, však to by som mohol spraviť, tamto by som mohol spraviť, a to som mal spraviť. A to je všetko neskoro. Ide o to, ako ti tieto myšlienky pomôžu na ulici, keď je konflikt. Čiže ide o to, na čím budeš rozmýšľať, keď ťa niekto bije. Tak áno. Lebo jak hovoril Tyson, že každý chlap má plán v hlave, ale do prvej bomby, kým ho nedostaneš. A myslím si, že súhlasia aj chalani, čo robia, ale len bojové športy, aj bojové umenia, alebo naopak. A myslím si, že ten benefit tej Krav Maga je o tom, že keď sa niečo niekde zomelie, tak aspoň viem. S tým niečo spraviť. Viem, čo s tým spraviť, že má to byť taká, že možno poistka, aj keď teda paradoxne trénujeme najviac to, čo nechceme, aby sa nám na ulici stalo. Ako škola šmiku, priatelia. O tom to je. Chodíte učiť sa, ako zvládnuť auto na ceste a Krav Maga je v podstate o tom, ako zvládať svoje telo pri nejakom konflikte. Tiež to v podstate blbosť, škola šmiku, lebo žiadny šofer nechce, aby dostal šmík, no ale keď ho raz dostaneš, tak vychádzame z toho, ten predpoklad, že ten šofer lepšie zvládne ten šmík, ako ten, čo nezvládne. Čiže ten, čo trénuje nejaký možno realistický tréning sebaobrany, asi ten konflikt lepšie vyrieši. Alebo sa mu vyhne. Alebo to že skôr už zachytí. keď vidí, že tam je nejaká negatívna energia, alebo proste, že sa niečomu schyluje, tak vie nejakú tú deeskaláciu tam použiť, alebo úplne sa vyhnúť tomu konfliktu. Toto je ten hlavný benefit, že tí naši študenti časom dokážu ako správne identifikovať, správne vyhodnotiť tú situáciu na tej úrovni prevencie, lebo to si tiež treba povedať, že už keď ťa niekto bije alebo napadol, tak ten boj na úrovni prevencie už dávno prebehol. Ale aj o tom sa budeme baviť v týchto videách, už keď povieme trošku konkrétnejšie do hĺbky, ale
Krav Maga má byť o tom, že to je funkčná sebaobrana a všetkých vás pozývam, prídite si vyskúšať tréning na vlastnej koži a urobíte si aspoň nejaký Research. sami pre seba. Lebo ja si myslím, a nemyslím si, že teda je to len môj názor, ale sebaobrana by nemala byť úplne o bitke. Ani není, aj do určitej miery je. Ale sebaobrana by mala byť hlavne o slobode. Že dostaneš také správne sebavedomie, vieš si všímať tie veci. A rozhodnúť sa nejako správne v daný moment. Hej, lebo keď sa budeme baviť potom aj neskôr o tých útokoch, tak oni vždycky idú podľa určitého scenáru. A je skoro jedno, že či sa jedná o šikanovanie detí, alebo z druhej strany extrém nejaký teroristický útok. Oni vždy idú podľa určitého scenára a čo je pravdou je to, že vždy väčšinou podľa rovnakého Nehovorí sa scenáru? Dubu? Buku? Scenára? AI čo hovorí? Neviem. Pozrie. AI pozrie, doplníme a teraz si mi zobral niť, ďakujem ti za to. Nemáš za čo, však jediné, čo život dá ti, to sú tvoji kamaráti. To sú tvoji kamaráti. Takže prídi, vyskúšaj, uvidíš. Už keď sa budeme baviť o útokoch, typoch útokov, o typoch násilníkov alebo teda útočníkov, tak tam zistíte, alebo povieme si viac, teda, že to ide podľa určitého scénu. Pokiaľ nehovoríme o tých útokoch, ktoré vychádzajú zo situácie, že sa na to ten človek nejako nepripravuje, že prichádzajú spontánne. Lebo Jasne, keď ideš spoza rohu a niekto ti dá palicou po hlave, tak sa na to nepripravíš. Ale keď on ide podľa toho scenáru, že si to pripraví, že tam na to čaká plánovanie, áno, ale keď... Dá ti na zem, že tu ťa odrem palicou. Áno, ale keď niekto ťa vyťahne z auta, zebere montpaku a moc sa na to nepripravuje, tak to je taký ten útok bez prípravy alebo spontánny. Ale aj to budeme riešiť. To riešime tiež aj na tréningoch, alebo teda budeme sa baviť aj o tom bezpečnostnom manažmente, na čo si treba dávať pozor, ako fungujú útočníci, dynamika útoku, ako ich rozdeľujeme. Že všetko také super dôležité veci, ale aj to, ako ideálne sa vyhnúť tomu útoku, predvídať ho, čo si všímať. Nie sú to nejaké ťažké veci, ale sú super dôležité, jednoduché a uvidíte sami. Na budúce. A keď sa do toho trošku započúvate, tak je lepšie, keď prídete do haly a vyskúšate.